Chali 4 TV intro. I see you. Ale nie, takže čaute. Vlastne Chalapeňo s vami ľudia, toto je môj nový pozdrav. Takže je tu Chalida. Je tu Chalid. Je tu Chalid. To je všetko. A dneska sme tu už 4. vlogu. 4. Číslo 4 má veľa významov. Napríklad žiadny význam pre mňa. Takže včera mal byť nejaký meteoritový roj, či čo? Lenže ten meteoritový roj nebolo vidieť kvôli s prostým oblakom. Ja som ho nevidel. No, ešte by som vám povedal, že som chorý. A všetko, čo vám môžem povedať, takže čaute. Takže budeme ďalej pokračovať. Dal som si malú prestávku, pretože na niekto volal. A ďalej budeme riešiť tému načacích řízku. Ale delám si z vás prdel. Takže ďalej bude téma úplne mega super. A tá sa volá Čarovný Minecraft. Takže chystám sa natočiť môj prvý let's play. A to bude práve z tohto čarovného Minecraftu. Nič vám nesľubujem, ale do mesiaca bude môj prvý let's play. Nič vám nesľubujem, ale aj keby bol bez zvuku, ani bude to môj prvý let's play čarovný Minecraft. Takže už ste počuli o let's play. Lenže teraz vám niečo poviem ako Brom. Mojovi kamarát bol samome halíku. Ešte jednu vec, čo chcel by som vám povedať o jednom serveri na čarovný Minecraft. IP bude v popise, ak sa bude dať, tak pridáme do popisu. To je vyberiť všetko. To IP na server čarovného Minecraftu, kde si môžete zahrať sa mnou ako určite tam sa mnou dobre zahrajete a keď si budete chcieť zahrať aj ako so zostavnou, občas tam príde aj tento, jak sa volá kakos, rozmýšľam, jak sa volá neviem, jak sa volá teraz Malda tam občas príde, áno, Malda. Možno tiež Mind Movies, Malda tam občas príde a toto všetko informačného časťa vlogu. Informačná časť vlogu. Takže OK. Takže tento záber točím už asi po 10, pretože vždy ma niečo vyruší. Ale OK, prečo to? Takže toto by bolo všetko z dnešného vlogu. Takže ak sa vám tento vlog páčil, tak môžete dať like. Ak sa vám nepáčil, tak to nevadí, pretože proste tak či tak spadnete do prekopy. Ale to si uvedomíte, až keď tam spadnete. A strašne mi pomohol váš odber. To je také červené tlačítko po novom. Takže prihlásiť na odber alebo subscribe. No a toto by bolo všetko, takže buenos días, señorita, señorita. Čaute.